Ahojte, vítam vás pri novom videu, ktoré bude v podstate taká aktualizácia videa, alebo možno ešte taký upgrade nejaký. Videa, ktoré som robila o top 5 make-upoch, ale všetky boli vtedy z drogerie a všetky boli do 10 eur. Teraz som nehľadela na cenu, nehľadela som na to, kde ich kúpite a rozhodla som sa tam zaradiť aj BB krémy, aj keď sú tu len dva, ale sú podľa mňa najlepšie. Tie make-upy nebudú úplne že v poradí, že tento je 8 najobľúbenejší, tento je 3 najobľúbenejší. Proste budem ich ukazovať podľa toho, ako usúdim za vhodné, ale ten posledný, čo ukážem, je skutočne môj najväčší favorit momentálne. Ja som už veľakrát hovorila, že toto je môj najobľúbenejší make-up, toto, ale proste niekedy tá pleť jej sadne jeden make-up a za 2 mesiace už jej nesedí, sedí úplne iný. A toto sú momentálne za posledné nejaké 2 mesiace make-upy, ktoré mne najviac na pleť sadnú. Čiže keď som nejaký make-up minulosti spomínala, že je super a teraz ho tu neuvidíte, to neznamená, že je zlý, ale momentálne po ňom až tak nesiaham. Radšej preferujem tieto, čo vám tu ukážem. Takže začneme s tými BB krémami. Ako prvý vám tu ukážem tento Yves Saint Laurent Top Secrets. A je to BB krém, ktorý v podstate by som skôr zaradila ako Tinted Moisturizer, teda nejaký trošku zafarbený krém, pretože tá krytce schopnosť je naozaj úplne minimálna, nezakrie nejaké nedokonalosti, len zjednotí tón pleti, ale nádherne vyživuje, pleť je nádherne žiarivá, preto je to v podstate jeden z mojich dvoch favoritov, čo sa týka BB krémov. Tá cena je vyššia, ale myslím si, že sa celkom oplatí, to balenie je také luxusnejšie a ten krém je naozaj super. Podstatne lacnejší a viacej krytci BB krém je tento Angel Face od Mimimi a tento takisto veľmi krásne hydratuje, krásnu pleť spraví a má vyššiu krytú schopnosť ako ten Yves Saint Laurent. A kebyže si mám vybrať medzi tými dvomi, oni sú trošku iné, že volím ich pri iných príležitostiach, ale tento je možno lepší, keď ešte aj porovnáme tú cenu k tomu. No a teraz sa presuneme na make-upy a idem vám ukázať jeden, o ktorom som veľmi dlho rozmýšľala, či ho zaradím, pretože pomer cena a výkon som si nebola istá, či je to až tak hodné toho. Ale to nič nemení na tom, že ten make-up je dobrý a je to tento Giorgio Armani Luminous Silk Foundation a ja keď som si ho kúpila, ja som si ho kúpila na základe toho, že som veľa amerických youtuberov videla, že proste je to najlepší make-up na svete a ja keď som si ho kúpila a začala som ho používať, bola som veľmi sklamaná. A na začiatku som ho ani nepovažovala za taký dobrý, ale to preto, pretože tým, že bol tak vychvalovaný, čakala som od neho oveľa viac a ešte k tomu aj tá cena, ja som ho kúpila za 53 eur, ale ak si odmyslím všetky tie veci, čo som o ňom počula, chváli a keď si odmyslím tú cenu, tak je to naozaj dobrý make-up, veľmi dobre vyzerá na fotkách, je taký hydratačný, je pre suchšiu pleť, dobrú krytú schopnosť, má takú strednú vyššiu, čiže je to dobrý make-up, ale naozaj, ak máte veľa peňazí, tak si ho kúpte, ak nie, tak o nič také neprídete. Ďalší make-up, čo mi sadol, je tento Too Faced, je to Born This Way, milujem od Too Faced Born This Way sypký puder a pre mňa ten sypký puder je najlepší, aký som kedy mala. Ten make-up nie je úplne môj favorit spomedzi všetkých make-upov, ale je to naozaj dobrý make-up a tento odtieň Ivory je perfektne žltý, svetlý, čiže preto ho mám aj tak rada, pretože ten odtieň mi brutálne sadne. Je taký ľahký, vodový a má strednú krytú schopnosť, veľmi pekne splynie s pleťou. Potom tu mám make-up z tej lacnej kategórie, je to make-up, ktorý ste videli aj v tom predchádzajúcom videu o make-upoch. Je to Belle Illumi Corrector Lightening Skin Perfection Make-up Long Lasting. A toto je make-up s takou jemnou až strednou krycou schopnosťou. Je to super make-up na bežný deň pre suchú pleť, keď nepotrebujete mať proste masku na tvári, krásne splynie s pleťou, hydratuje a celkom dlho vydrží. Stojí 3,50, čiže pomer cena výkon je skvelá. Ďalší make-up, ktorý podľa mňa sadne aj na suchú pleť, aj na normálnu, aj na mastnú, čo je pre mňa aj dosť veľká záhada, ako to dokáže, je tento od Sivana. Je to naozaj dlhotrvajúci make-up, má dosť vysokú krycu schopnosť podľa mňa. A čo sa týka ceny, myslím si, že stojí okolo nejakých 15 eur, ale má až 50 ml. Všetky make-upy, čo mám, majú 30 ml, ale tento má 50 ml, čiže je skoro dvakrát taký veľký ako bežný make-up. Ďalej make-up, čo mám rada, je tento od Paese a pre mňa je to také nejaké znovu objavenie, pretože ja som ho jednu dobu veľmi často používala a potom som nejak prestala a teraz po ňom zase siaham, pretože toto je geniálny make-up na suchú pleť, ale sú dve verzie, jeden je mat a tento je aqua. Ten mat nemám vyskúšaný, ten je na mastnú pleť a tento aqua je na suchú, normálnu a toto je presne taký make-up, ktorý je len úplne tenulinká vrstva, nádherne zjednotí pleť, má strednú kryciu schopnosť, čo je podľa mňa ale nevýhoda, je, že má
takýto penový aplikátor, čož môže sa zdať ako šikovné, že si to roztrieke po tvári. No, že keď máte napríklad nejaké výražky, tak všetky tie baktérie si dávate dovnútra späť do tej fľašičky, čiže je to také nepraktické, ale ten make-up je vynikajúci. Make-up, ktorý ste takisto videli v tom predchádzajúcom videu o make-upoch, ktorý som zaradila ako úplne najlepší, je tento Maybelline Fit Me Luminous and Smooth. Je to teda rozjasňujúci pre suchú až normálnu pleť. Ten make-up je úplne geniálny, naozaj krásnu pleť spraví, má takú strednú kryciu schopnosť, vôbec nevysušuje, neviem či hydratuje, ale nevysušuje. Podľa mňa je to vynikajúci make-up z drogerie, akože úplne úžasný. No a blížime sa ku koncu. Teraz tu mám tento Mary Kay make-up. Môj názor na tento make-up ste si mohli vypočuť vo videu čisto, kde som hodnotila Mary Kay kozmetiku a je to podľa mňa ich najlepší produkt. A toto je presne podľa mňa typ make-upu, ktorý sadne hociakej pleti. Ja napriek tomu, že mám teda suchú až normálnu pleť, aj tak uprednostňujem tento make-up, ktorý je na mastnú pleť, ktorý je zmatňujúci, vydrží veľmi dlho, krásne si sadne s pleťou, dokážete ho vrstviť, dokážete navrstviť si ho podľa toho, akú veľkú kryciu schopnosť chcete. Naozaj veľmi dobre kryje, veľmi dobre drží na pleti a ja fakt milujem ten make-up. No a môj najobľúbenejší make-up vlastne od začiatku asi tohto roku je make-up, ktorý som vám nikdy ešte asi neukazovala. V jednom videu som ho ukazovala, ale toto je najlepší make-up podľa mňa. Je to Urban Decay Naked Skin, ktorý je presne na suchú pleť totálne ideálny, na normálnu takisto úplne ideálny. Ja som fakt lepší make-up nemala, teraz od nového roku mi brutálne sedí na pleti, ja ho bohužiaľ teraz nemôžem používať, nakoľko mám túto odtieň 4 a je mi dosť tmavý, ale ja už sa teším, kedy sa opálim a budem si ho môcť dať. Je to úplne taký lahučký make-up, pritom dobre kryje, nádherne rozjasňuje, ale nezvýrazňuje textúru pleti. Je to naozaj Photoshop vo flaštičke. Aj napriek tomu, že mám doma neviem koľko make-upov, naozaj zvažujem, že si kúpim svetlejší odtieň, aby som ho mohla používať aj teraz, keď som svetlá, pretože je naozaj brutálny a mám k nemu aj korektor Naked Skin a ten je takisto úplne úžasný. Tento make-up stojí myslím nejakých 35 €, ale kľudne by som za ňo zaplatila aj viac, pretože momentálne je to fakt najlepší make-up pre mňa a verím tomu, že aj pre 90% z vás, čo máte podobnú alebo rovnakú pleť ako ja. Vrelo odporúčam si ho zakúpiť. Dobre, to je bolo všetko k dnešnému videu. Ja dúfam, že som vám nejak pomohla, ak zháňate nejaký dobrý make-up, pretože toto je asi najčastejšia otázka, ako mi pokladáte. Nech odporúčam nejaký BB krém alebo make-up. Ak sa vám video páčilo, tak budem veľmi rada, keď mi dáte odber a like. A vidíme sa pri ďalšom videu.